Vítajte u nového videa. We are going to the Košice city because we love nature and No tak Košice. Cestovanie, traveling vlakom. And you see tomorrow what we are doing now. Ideme ochutnať. Do kamery. Ja neviem, tak máš tam 4. Palacinky dubajské a dubajský pohár. Si ho dáme. Nepoviem nič, ja som neskladná. Ona iba vyzerá pekne. Jak nie. Je tam toho malo. Už čo, všetko? Ja si to vychodím. Čokolády a písal si. Čokolády tam nie je veľa. A čo akože? A si taste. Sa dáš počkaj. Ako ti to chutilo? Ja som spokojná, málo toho bolo. Ja som spokojná. Som spokojný ako desert fajn. Gabi, čaj? Lohuje sa. Erika? Som spokojný. Peťka versus Kiko. Mám rád, jaké tie chvíle, keď... Ty môžeš. To ja ťa orežem. Ako je to pekné, je to pekná spodí. No, takže to takto to vyzerá. Vyzerá znú. Perfektné fotky. Cheers. Ukáž. Tak toto sme práve na vecku. No akože brutálne toto vyzerá. Vám ukážem mužské vecka. Takéto tu majú pekné. A to je potom takýto černoško, čo vás víta. A to sú potom ženské vecka. No je to tu nádherné. Môžeme ísť, Romina, na miesto. Počkaj. Tak to tu je. Tak tu je cesta krásne. Čo hodnotíte? Ako hodnotíš? Erik? Ja ešte nemôžem, lebo som nejedol. Iba hranolku. Výborné, extrém. Perkačotka, tečko. Orgál. Super deň, super ľudia. Máme sa radi. Konec vlogu. Čau.